Drahoslav a vítam ťa pri tomto mojom novom videu. Toto video zamýšľam skôr ako pre vedomejších ľudí a pod pojmom vedomý človek vnímam človeka, ktorý si uvedomuje svoju mentálnu hru, asi aby som to tak nazval, alebo svoje fungovanie mentálne a prítomnosť ega vo svojom živote, pretože si myslím, že celkovo ľudstvo teraz je veľmi ponorené vo svojom egu, aj vždy bolo, a tí, ktorí sú nevedomí, tak vôbec nevedia, o čom hovorím, ale tí vedomejší asi možno vedia, možno to nenazývajú ego, možno to nazývajú inakšími spôsobmi. A prečo som nazval, že toto video, že 2024 je úplne o niečom inom? Pretože niektorí vedomejší ľudia možno precítili za posledný čas nejaké turbulentnejšie energie, by som to nazval, alebo turbulentnejšie pocity. Ja som dosť prežíval hlavne úzkosti na konci januára a verím v to, i keď to ja ako netlačím nikomu, aby to veril tiež, ale verím v to, že sa niečo asi dialo. Myslím si, že prechádzali sme nejakou transformáciou trebárs a môj odkaz je akoby pre vedomejších ľudí, ktorí si uvedomujú viac o tomto svete, alebo ja by som to povedal, alebo o svojej mysli, že je čas, aby sme vlastne zahodili naše ego. Hej, ego je nástroj našej mysli, ktorý produkuje myšlienky typu som nedostatočný, takže si nezaslúžim lásku, trebárs, alebo chcem byť prvý, potrebujem predbehnúť tohto človeka, lebo sa chcem cítiť lepšie, alebo som lepší človek, lebo som vegán alebo vegetarián, alebo som lepší človek ako druhý človek, pretože lebo som viac ako niekto iný, hej. Ideš okolo bezdomovca a povieš si, že moja hodnota je väčšia ako ten bezdomovec, tak to je vyslovene hlas ega. A ja si predstavujem, moja predstava je, keď spoločne zahodíme toto ego, postupne, nie naraz, to sa ani nedá, ale postupne sa zamýšľať nad sebou a akoby rozoznávať v sebe, čo vlastne je ten hlas ega. A to, že ja verím v to, že hlas ega alebo naše ego nám bráni k láske, ktorá je nekonečná, nepodmienečná, je tu pre všetkých a môžeš si ju len tak zobrať a dôvody, prečo ich nechceš zobrať, pochádzajú z ega. Hej, takže ego tu je proste nekonečne veľa lásky a ego ti povie tak a ty si zaslúžiš iba takýto kúsok z tej lásky, lebo si niečo spravil dnes, niečo si nespravil dnes, čo si mal, a preto si zaslúžiš menší kus lásky. Hej, pritom tej lásky je tu nekonečne veľa. A ja si myslím, že aj ako my, ako vedomejšie bytosti, sme sa ešte dosť dlho pohrávali s egami našimi, a ja tiež samozrejme. A myslím si, že je čas zahodiť to ego. Myslím si, že keď zahodíme ego, tak sa môžeme spoločne zhodnúť, akoby ísť spoločne vytvoriť si, ja neviem, možno nejakú komunitu alebo nejaké a spoločne tvoriť
Lebo v jednote je sila a spoločne tvoriť niečo, hej, vytvárať tú pozitívnu bublinu na tomto svete, lebo pokiaľ budeme žiť individualisticky, čo tento svet je teraz veľmi, veľmi individualistický, tak v tom není sila, tam je to strašne roztrúsené, každý verí niečomu inému, každý je položený vo svojom egu a tým pádom nám môže vlastne hocikto vládnuť, hej, ale keď sa zjednotíme a zjednotiť sa môžeme, myslím si, že iba vtedy, ak zahodíme naše ego a keď sa ako vedomé bytosti zjednotíme, tak môžeme spoločne pracovať na nejakej oveľa krajšej budúcnosti. A ja si predstavujem, že je to úplne možné. Ja viem, že toto, čo rozprávam, je možno pre niektorých, že to je blbosť na tomto svete, proste určite nemôže vzniknúť niečo, čo by bolo bez ega spoločne. Ale ja si predstavím, že je to možné. Dnes je rok 2024 a prečo by treba v roku 2030 alebo v roku 2035 nemohlo byť svet alebo prítomnosť pre niektorých z nás fakt nádherná, že by sme tu už na tomto svete vytvorili nejaké bezegové, krásne spoločenstvo, alebo nie spoločenstvo, ale že ako vedomé bytosti by sme sa skutočne spolčili proti tomuto individualizmu a nenávisti a všetkému tomu, hej. Takže je to taká výzva, všetko ide postupne, život ide po veľmi maličkých schodíkoch, takže postupne vás vyzývam k tomu, aby ste rozoznali, čo je vlastne hlas ega, uvidieť ho, zobrať ho a povedať si, že ho nechceš počúvať. A on sa postupne stíši. On tam akože vždy bude, ego proste musíš mať na to, aby si žil. To sa nedá žiť úplne bez ega. Ego ani nie je úplne zlé, len je to nástroj. A tak ako takmer všetko, tak ten nástroj nemôže ovládať teba. Veľa ľudí a hlavne asi aj nevedomých sú ovládaní egom, kde ego je nástroj, ktorý by mali oni ovládať, ale ego ovláda ich. Alebo podobne to funguje aj s emóciami. Emócie sú tiež nejaký nástroj, ale niektorí ľudia sú ovládaní emóciami, hej, takže proste od hnevu môžu niečo zničiť alebo niekomu ublížiť. To je človek, ktorý je ovládaný emóciami. A to už je z nejakých dôvodov, ja to ako vôbec nesúdim. Len vravím, že ako to môže vyzerať, keď je človek ovládaný emóciami alebo keď je človek ovládaný egom. A myslím si, že sa to dá a verím v to, že to môže byť krajšie. Takže tak a nezabudnite, že opäť tu mám pre každého z vás nekonečne veľa nepodmienečnej lásky. Hovorím, tento kanál tiež chcem, aby bol miestom, kde sa ako ľudia vedomejší, citlivejší môžeme spoločne stretnúť a debatovať v láske, v porozumení, bez ukazovania prstom na druhého, bez súdenia, bez nálepkovania. Samozrejme, to sú šialené veci, žiadne nálepkovanie a spoločne rásť. Tak, to je asi všetko. Majte sa a tak, dovidenia.